pretek sa podaril podľa mňa, veľmi dobrý. Trať bola úplne parádna, bola rýchla, strmá, nebola rozbitá v protichopku. Tu na to bolo úplne už o technike, už sa dalo s tým bicyklom proste manévrovať, už to nebolo tak, že deťa hodí, tade ideš. Už to bolo o tom, ktorú stopu si zvolíš, ktorú stopu pôjdeš. Ďakujem hlavne týmu Freeride MTB Demenovská dolina, Martinovi Čupkovi, nášmu manažerovi, firme Terado, ktorí vlastne ťahajú náš tým dopredu a vlastne poskytujú nám nejaké finančné prostriedky na to, aby sa tým v behu udržal a za to im ďakujem. Ďalej bude tam aj ten Mass Downhill, čo bude veľká petka, lebo proste dúfam, že príde čo najviac chalanov, príďte všetci, lebo keď neprídete, tak to bude slabé.